Denne sme v správach konfrontovaní s rasovo a nábožensky motivovanými nepokojmi a turbulentnými stretmi názorovo odlišných skupín ľudí. Tradícia ekumenických pašiových sprievodov vychádza z filozofie hľadania spoločného menovateľa ľudí, ktorí boli vychovávaní v prostredí troch odlišných vierovyznaní. Na Veľký piatok sa týmto symbolom celkom prirodzene stáva ukrižovaný Kristus. Pašiový sprievod začal aj toho roku v evanjelickom kostole. Vyjadrujem presvedčenie, že aj tohto roku smieme uskutočňovať to, čo Ježiš povedal, aby sme sa navzájom milovali, ctili a aby sme pred svetom vyznávali vieru v trojediného Boha. Po úvodných slovách evanjelia a krátkej pobožnosti sprievod pokračoval ku kostolu na nebovzatia Panny Márie. Pán Ježiš teda skončil svoj pozemský život v modlitbe 30. žalmu. Žalm sa však nedomodlil, naklonil hlavu a vydýchol. I tu sa celý sprievod zastavil a prítomní si vypočuli ďalšiu časť evanjelia o Kristovom utrpení. Po piesni cirkevného speváckeho zboru sprievod pokračoval ku svojmu tretiemu zastaveniu pred grécko-katolickým kostolom Premenenia Pána. Pokoj všetkým i tvojmu duchu. Tu zaznela tretia časť evanjelia a prítomní si vypočuli aj krátke zamyslenie o význame Kristovej obety, ktorú si práve v tento deň pripomínajú všetci kresťania. Je Veľký piatok, preto som prišiel na pašiový sprievod. Najväčší sviatok. Zúčastňujeme sa každý rok, prežívame tieto sviatky spolu s ostatnými veriacimi. Naša viera. Viera, že Pán Ježiš Kristus stane z mŕtvych a oslobodí nás. Veľmi sa tomu teším, že práve ten Pán Ježiš nás spája všetkých. To vnímám jako spojení lidí a spojení určitého ducha, které v lidé a takový dobro, který ty lidi ukazují tím, že přijdou a poslouchají slovo. Slávnosť skončila spoločným požehnaním a znakom pokoja a bratskej lásky, ktorý si navzájom dali duchovní katolíckeho, evanielického a grécko-katolíckeho vierovyznania.